teda účasť ľudí minimálne bude vyššia ako v prvom kole? Ukazuje sa, neviem, či to potvrdia oficiálne čísla, alebo sú to len subjektívne pocity ľudí, ktorí nám volali alebo nám dávali vedieť z jednotlivých kútov Slovenska. Zdá sa, že tá účasť môže byť o niečo vyššia dokonca, ako bola v prvom kole. Uvidíme nakoniec, v prospech ktorého kandidáta sa tá vyššia účasť môže prejaviť. Naozaj vôbec netuším, ale cítim, že to bude tesný súboj. A nazval som ho, že to bude taký súboj s odsťou, pretože či jeden alebo druhý, ak vyhrám, tak ten rozdiel pravdepodobne nebude nejaký priepastný, tak ako to bolo v predchádzajúcich dvoch prezidentských voľbách. Ako hodnotíte posledné dva týždne tú kampaň, ktorá prebiehala? Myslíte si, že ste spravili všetko preto, aby ste oslovili aj svojich voličov, aj voličov tých teda kandidátov, ktorí už sa do druhého kola nedostali? Ja si myslím, že áno, pretože myslím, že sme boli veľmi aktívni v tom druhom kole. Podarilo sa mi získať dôveru Aliancie, vrátane pána predsedu Fóra. Hoď to niekto chcel ešte nejakým spôsobom dehonestovať, nakoniec to bolo 14 členov zo 16 členov predsedníctva. Podporu mi vyjadril aj pán Kubiš, ktorý nebol úspešný v druhom kole. Som veľmi rád za oficiálnu podporu ešte raz v stredu aj strany Smer, aj Slovenskej národnej strany ako našich koaličných partnerov. Ďakujem aj ostatným menším politickým stranám, ktoré sa pridávali. No jednoducho všetkým, ktorí vyjadrili podporu, a nesmierne si vážim aj ľudí, ktorí sa nakoniec prestali báť koncom tohto týždňa povedať, že volia mňa. Pretože predtým vládol akoby taký nejaký pocit u ľudí, že ak nepovedia to správne meno, tak sú predmetom okamžitého hejtu a linču na internete. A mne sa páčilo, že ten záver kampane bol poznamenaný takou aj odvahou, že si ľudia povedali, a čo, tak ja poviem, že volím Peleho a nebojím sa toho, čo mi budete na internete nadávať z toho protitábora. To ma nesmierne potešilo. Musím povedať, že som si zažil aj extrémne špinavú osobnú kampaň. Ale na druhej strane, ak si niektorí, ktorí ju teda robili, myslia, že ma tým mohli zlomiť alebo mi poškodiť, naopak, oni si neuvedomili, koľko energie a slobody mi to nakoniec dalo. Takže ja odchádzam z tohto boja ešte posilnený, bez ohľadu na výsledok. A som rád, že toto všetko som zažil, pretože na mnohé veci som si urobil názor. Aj na mnohých ľudí som si urobil svoj názor a otvoril sa mi oči. V tejto chvíli ešte ma zaujíma, nad čím rozmýšľa kandidát na prezidenta, ktorý už teraz vie, že je o všetkom rozhodnuté, aké by boli vaše prvé kroky, ak by teda to víťazstvo patrilo vám a poprípade, či ste pripravení aj na prípadnú prehru? Pripravení musíte byť na všetko v politike. Ja som za tých 20 rokov zažil aj výšiny, aj pády a to je veľmi zdravé pre človeka, aby potom dokázal aj nejakú prehru zvládnuť tak, ako sa patrí na muža, ktorý už niečo v živote dosiahol. Takže pripravený som na všetky alternatívy, ale samozrejme, že ak by som vyhral, tak by ma asi zajtra čakalo kopec povinností ešte mediálnych, ale teším sa, ak budem môcť zase zajtra prísť k mojim rodičom a s nimi sa stretnúť, objať ich. A už či to bude víťazstvo alebo prehra, som nesmierne rád, že celý ten čas stáli za mnou a musím povedať, že viete, čo mi je najviac z tej kampani ľúto? Že moji rodičia museli počúvať a čítať veci o mne. Ja som na to stávaný, ja som politik. A mrzí ma, že moji rodičia museli o svojom synovi, ktorého milujú, čítať také veci od ľudí, ktorí ma v živote nestretli. Nikdy ma nevideli a vôbec netušia, ako som vychovaný, čo si myslím, ako sa správam, ako žijem. Takže možno sa im zajtra aj ospravedlním, že to museli všetko so mnou prežiť, ale som nesmierne šťastný, že dnes boli so mnou voliť, stoja plne za mnou a že sme skvelá rodina, ktorá drží pohromade bez ohľadu na to, ako to nakoniec dnes v noci dopadne.